Dobrý večer, milí priatelia. Program v sieni ústavy, čiže v tej hlavnej sále, teraz pokračuje témou demografie na európskej úrovni a u nás v štúrovom salóne nás čaká posledná diskusia tohto večera o slovenskom školstve. A ja už by som chcel odovzdať slovo moderátorovi Tomášovi Kovačíkovi z Asociácie za život a rodinu, aby nás touto diskusiou sprevádzal. Nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne, vážení hostia, tu v paneli, vážení hostia v publiku. Ďakujem, že ste prijali pozvanie a verím, že na plodnú diskusiu. Quo vadis slovenské školstvo? To je, že kam kráčaš, hej? To je naozaj ťažká téma. Som rád, že do našeho panelu prijali jeho pozvanie Richard Vašečka, ktorý v Prešove vyštudoval teológiu a učiteľstvo a učil 15 rokov na cirkevnom gymnáziu. Od roku 2012 poslanec Národnej rady Slovenskej republiky a bývalý predseda parlamentného výboru školského, ak sa nemýlim. V rámci projektu Milovať a ctiť prednášal na viac ako 100 miestach na Slovensku a vydal 13 kníh o manželstve, rodine a ďalších témach. Richard, vítaj. Jan Horecký, bývalý minister školstva Slovenskej republiky, v súčasnosti poslanec Národnej rady Slovenskej republiky za kresťansko-demokratické hnutie. Ospravedlňujem sa, Richard je poslancom Národnej rady Slovenskej republiky za Kresťanskú úniu. To som nepovedal, tak to doplňam. Jan Horecký v minulosti riadil Spojenú školu svätého Františka z Asisi v Bratislave a bol takisto manažerom siete súkromných škôl Felix. A pôsobil aj ako prezident Združenia katolíckych škôl Slovenska a tiež bol riaditeľom arcidiecézneho školského úradu Bratislavskej arcidiecézy. Janko, ďakujem, že ste prijal pozvanie. A našim tretím hosťom je Samuel Štefan Mahút, v tomto momente dekan Filozofickej fakulty Ružomberskej univerzity. Vyštudoval učiteľstvo slovenského jazyka a filozofiu a 2 roky učil na základnej škole, čiže má skúsenosti aj priamo z praxe. Nielen akademický teoretik a teraz je v tomto momente 3 roky dekanom Filozofickej fakulty Ružomberskej univerzity, Katolíckej univerzity. Vítaj. Páni, téma Quo vadis slovenské školstvo je, ako sa hovorí v predvolebných témach, je školstvo a zdravotníctvo nás všetkých trápi. To je taký evergreen. Ale kde sa teda nachádza aktuálne slovenské školstvo a aká je podľa vás úloha tohto slovenského školstva? Malo by byť vzdelávacou inštitúciou alebo skôr výchovnou, soft skills žiakom odovzdávať alebo ich pripravať na transformačné 21. storočie a všelijaké takéto rôzne heslá počúvame? Tak kde sa nachádzame so slovenským školstvom a kam by sme mali s ním smerovať, Janko? No, ďakujem, že nás vyvolávaš ako v škole, tak je to jednoduchšie. Quo vadis slovenské školstvo, ja skúsim nakresliť tú krivku, po ktorej sa školstvo pohybuje, veľkými kameňmi, lebo máme iba stručné vstupy. Tak dovolte mi pripomenúť ťažké časy 50. rokov minulého storočia. Vtedy Československo po 48. okupovali komunistická strana silou. Poznáte to už dnes, chvála Bohu, poznáme to už z histórie. Silou a pod samopalmi a pod EŠTB a tak. Ale toto nemôžete robiť dlhodobo so svojím národom. To pochopili aj bolševici, že sa dá okupovať cudzia krajina, ale nie svoja vlastná. Recept na to bol vychovať si nových ľudí, sovietského typu. A tak, to je taká kuriózna správa, dlhé roky a naposledy, pred 89. bolo prioritou školstvo v tamtých časoch. Bolo prioritou zo zlých dôvodov, ale bolo prioritou. Husté sitko bolo nastavené, kto môže na školách učiť a školy museli byť perfektne vybavené. Prinieslo to, musím hovoriť skratkovite, 2 veci. Poviem to dobré ovocie, silnú kogníciu, veľmi efektívne školstvo, ktoré vyprodukovalo v tom čase tými prostriedkami silných odborníkov. To je jednoducho pravda. Po revolúcii sa naši absolventi z vysokých škôl mohli rozprchnúť do výkonných rád, firiem, bank a všetkého, čo sme potrebovali ako inteligencia. Ale to druhé ovocie,
pociťujeme dodnes. Hoci už ubehlo takmer 40 rokov po tej 40-ročnej komunistickej anabáze, vyprázdnenie od spirituality, akási strata hodnotového princípu vo vzdelávaní a komplexného pohľadu na dieťa. Ďalších 35 rokov školstvo nebolo prioritou žiadnej vlády. Správne si to povedal, že pred voľbami sa to objavuje, ale nebolo. Spočiatku to bolo logické, pretože sme museli po 89. vybudovať slobodnú demokratickú spoločnosť s inštitúciami, ktoré tu chýbali a transformovať hospodárstvo. Tak sme trpezlivo čakali, že na učiteľov príde rad. No tak naozaj neprišiel, pretože venovať sa školstvu je to isté ako budovať lesy. Ten strom aj dieťa rastie 20 rokov. Volebné obdobie pre politikov sú 4 roky. Tie výsledky sa nedostavia tomu, kto na tom bude tvrdo pracovať. Skočím ďalej. Po 89. sme zažili nejakú reformu, zmenu, ktorá znamenala otvorenie možnosti zriaďovať školy aj pre cirkvi, aj pre súkromných zriaďovateľov. Bola veľmi dôležitá zmena, ktorou sa obnovili charizmy cirkvi alebo reholných spoločností. Zároveň sa vtedy z učebných osnov demontovala komunistická ideológia, ale nenahradili ju žiaden iný hodnotový systém. Proste ostalo školstvo zamerané iba na kogníciu, na vzdelávanie a výchova bola niekde tak v lufte, neukotvená, nebola celospoločenská dohoda na tom, čo sú tie hodnoty, ktoré chceme odovzdať svojim deťom. Potom prišla, skočím do roku 2008, taká rýchlo kvasená víkendová, prepáčte, použijem hrubý výraz, skoro bolševická reforma pána ministra Mikolaja. Prečo ju tak škaredo nazývam? Pretože v máji 2008 bol prijatý školský zákon, nový, v júni 2008 bol publikovaný štátny vzdelávací program s osnovami, ktorý sám nebol kvalitne pripravený podľa usmernení ministerstva a od septembra toho istého roku všetky základné a stredné školy mali ísť podľa tohto nového programu. Takáto zmena sa nedá urobiť za 3 mesiace, z čoho 2 sú letné prázdniny. Tak aj moji učitelia so mnou v lete, niektorí škrípali zubami, niektorí nadšenci Don Kichoti ako ja, si v tom videli príležitosť a nastal vtedy dvojúrovňový systém vzdelávania, že štát povie nejaké osnovy, štátny vzdelávací program a škola si pripraví svoje. A teraz skočím do roku 2023. Avšak tá Mikolajová reforma priniesla jedno veľké pozitívum. Tí, ktorí išli dovtedy proti prúdu a vytvárali si vlastné programy, dokázali učiť doslova proti prúdu, hoci niekedy pod sankciami štátnej školskej inšpekcie, lebo sme to chceli robiť lepšie, tak 15 rokov pracovali na tom, aby naše školstvo neupadalo, tak ako môžete vidieť v medzinárodných porovnaniach a iných výsledkoch, ale aby na tej vysokej kognitívnej úrovni, ktoré bolo, pokračovalo a reagovalo na potreby moderného sveta. Vybaviť naše deti do zložitejšieho sveta. Tak toto sme robili na mnohých školách. Títo ľudia, ktorí nechcú počuť slovo reforma, lebo sem vyhadzujú alergické pupínky, keďže majú také skúsenosti, jak som popísal, tak išli v svojich zborovniach s kožou na trh. Ako lídri vzdelávania presviečať kolegov, musíme si vrhnúť rukávy, nedočkáme sa toho zhora, musíme to urobiť my, musíme urobiť, na to sme na svete, to časť mojej dôstojnosti, môjho povolania, mojej identity, som učiteľ. A dám svojim deťom, pozerám na nich ako na dedičov tejto zeme, nie na koristníkov a chcem im dať to najlepšie. Tak sme to robili. Predstavte si, že v najnemožnejšom čase, kedy sa to nedá čakať. Prišiel COVID, prišla vojna v 2022-2023, tak v tom čase sa všetky stavovské organizácie spojili a každý jeden poslanec, ty si vtedy tiež na tom pomáhal, dostal list od stavovských organizácií, prosím, hlasujte
za reformné zákony, ozaj veľkú novelu, ktorú som mal tú česť ako minister predkladať. Všetci sa vtedy zjednotili. A to bol obrovský kapitál, už končím, bratku. O čom to bola tá reforma, keď teda sa všetci za ňu postavili? Áno. Tak to bola reforma z dola, ktorá 15 rokov zrela a všetci si reprezentatívne školské organizácie želali od nás, ja som vtedy nebol poslanec a minister, od poslancov, aby ju schválili. Predstavte si, že po tejto výmene vlády, tak minulý rok pán minister Drucker to nazval nežnou revolúciou, prišli nejaké zmeny a tento rok, len pár dní dozadu, pán prezident podpísal 3 nové zákony školské a 4 novely, ktoré znamenajú presne 676 novelizačných bodov a 3 celkom nové zákony, ktoré, sa mi chce o tom hovoriť ďalej, ale nechám slovo kolegom, ktoré sú ako kamenná lavína, keď sa spustí na to, čo sa len teraz naštartovalo, čo sa len teraz chystá. Skočím rovno do dôsledku, znovu sú stavaní proti sebe cirkevné, štátne, súkromné školy, jednota sa stratila a témy, ktoré sa z dola vykreovali, že poďme toto robiť, poďme v tomto pokračovať, dúfam, že budem mať čas hovoriť aj prečo a čo to znamená to, že čo treba robiť, ako má vyzerať školstvo, aké sú pred ním úlohy teraz, tak to teraz nie je téma. Pretože prišiel nový politik, ktorý potrebuje si postaviť svoju pečať, svoj stĺp a to je niečo, z čoho ma bolí srdce aj rozum. Richard, Quo Vadis slovenské školstvo. Ďakujem. Aj tí, ktorí prišli medzi tým, pozdravujem. Dobrý večer. Ďakujem Jankovi, ktorý veľmi dobre to načrtol, takže nebudem sa opakovať, skôr nadviažem. A možno ešte aj z iného pohľadu, že z pohľadu rodiča, ktorý vlastne tomu školstvu, o ktorom hovoríme, zveruje svoje deti. Je to veľmi dôležitá vec. Keď si zoberiete, že od 5 rokov do 19, poťažmo možno až do 25, v prípade vysokej školy 24-25, a naše deti, naše lásky, plod našej lásky, naša radosť, trávia veľmi veľa času s ľuďmi, učiteľmi, ďalšími zamestnancami v školstve. A je to veľmi kľúčové, častokrát ten čas je dlhší a väčší ako ten, ktorý trávia s nami, s rodičmi. Že preto je dôležité aj z tohto pohľadu sa na to pozrieť. A ja to hodnotím, to školstvo hodnotím vlastne z pohľadu takej trojice, a to je dieťa, rodič a učiteľ. A to všetko sú teda v prvom rade ľudia. A že je to naozaj o ľuďoch ako všade. Je to aj o peniazoch samozrejme. A chcem povedať o tých učiteľoch, že slovenské školstvo má svoje rezervy, má svoje nedostatky a tak ďalej, ale chcel by som poďakovať, ale nie preto, že by tu boli nejakí učitelia, možno sú, ale že vo všeobecnosti, že pozrieť sa s vďakou na to, čo naši učitelia na rôznych stupňoch robia napriek tomu, aké majú podmienky, aké sú okolnosti, akí sú podfinancovaní a ako sú dlhodobo niektoré problémy neriešené, ako niektorí menia skokovito veci namiesto toho, aby sa pripravili, aby boli implementované, boli prijaté. Takže taká určitá poklona, že nechcel by som, aby sme to naše slovenské školstvo tak preklinalo, podceňovali, neboli nevďační. Všetka česť, všetka vďaka, ale samozrejme máme tu veľké rezervy a pretože ide o naše deti, tak to nie je o nejakom poklonkovaní alebo nejakej zdvorilosti, ale naozaj je to tvrdý zápas a musíme preto odhodiť nejaké ohľady, že teraz si tu budeme ťahať medové motúzy po podnos. Jednu vec, ktorú Janko naznačil, spomínal, že po 89. Mohli vzniknúť napríklad cirkevné školy. Ja som rozprával tu s kolegom ešte pred tou diskusiou, že aká je to veľká vec v porovnaní s mnohými inými krajinami, že máme cirkevné školy, ktoré v zásade, vieme o nejakých situáciách, že to nie je úplne, ale v zásade sú rovnocenné a majú rovnocenné možnosti so štátnymi školami, to znamená sú súčasťou školského systému, rodičia si zatiaľ môžu vybrať, že ich tam dajú. Máme napríklad, čo sa týka viery, náboženstva, máme náboženstvo ako povinne voliteľný predmet na základnej škole aj na časti strednej školy. Otázka je, ako tieto veľké výhody a privilégia oproti iným krajinám využívame. Podľa mňa nedostatočne a skutočne aj
ako spoločnosť, ale ako cirkev, napríklad v prípade tých cirkevných škôl, je potrebné, aby sme si uvedomili, že to naozaj je strategické a je to priorita. Znova, ako povedal Janko, je množstvo ľudí, vďaka Bohu, ktorí si to uvedomujú a bez toho, aby im niekto to dal príkazom zhora alebo aby ich do toho nútil pod nejakými sankciami, to robia zo všetkých síl, lebo tú hodnotu detí, tých ďalších generácií si uvedomujú. Čo sa týka rodičov a detí, tak školstvo čelí jednej veci a to je vlastne akýsi rozpad takého tradičného, prirodzeného rodinného života a aj tie deti čelia tie mnohé generácie, ktoré si všelijak voláme. Teraz je generácia alfa už, alebo ako to je teraz? Asi hej, millennial a tak ďalej. Že naozaj ten posun je extrémne rýchly. Ja to tak hovorím, že kedysi bol nejaký posun medzi generáciami, ale z veľkej časti sa prekrývali. To, čo otcovia robili, tak z veľkej časti mohli robiť aj mladí, zvlášť keď dospeli do ich veku. Dneska je to také, že horko ťažko hľadáme spoločné veci, ktoré sú medzi generáciami. My máme napríklad 4 deti a štatisticky patria do tej istej generácie, ale ja mám skutočne pocit, že už pri deťoch, medzi ktorými je rozostup pár rokov, ako by boli z inej generácie a úplne inak sa pozerajú na veci a úplne inak pristupujú k veciam. Toto je veľká výzva pre slovenské školstvo, teda stav rodinného života, respektíve rozpad rodinného života, naozaj dneska už je výnimočné pomaly, že deti sú z úplnej rodiny, že je rodina, kde je viacero súrodencov, žijú pekne spolu. A takisto aj deti sú veľmi vážne zasiahnuté tým, čo je v spoločnosti, môžeme hovoriť o sociálnych sieťach a tak ďalej, ale proste jednoducho celé toto je veľká výzva pre školstvo, že kam teda kráčame a čo chceme robiť. Ja si myslím, že na úvod stačí. Ďakujem. Odozdávam slovo do štúdia. Ja sa opýtam najmladšieho panelistu. Štefan, pôsobíš na vysokej škole, pôsobil si chvíľu aj na základnej škole. Ako vnímaš situáciu v slovenskom školstve, že kde sa nachádzame a možno čo považuješ za najväčšie výzvy? Ďakujem veľmi pekne, taktiež prajem dobrý večer a som tak neskôr bol do tejto diskusie pozvaný, ale som za to vďačný a som za to vďačný aj v mene všetkých, ktorí pôsobia na vysokých školách alebo ich trápi to, alebo už majú deti na vysokých školách dokonca, lebo tu máme teda kolegov, ktorí majú dlhoročné pôsobenie na základnej a strednej škole, tak ja ako dekan fakulty reprezentujem možno tie výzvy, ktoré má to vysokoškolské vzdelávanie. A ja sa odrazím od veľmi aktuálnej situácie, nielen od tých zákonov, ktoré boli v stredu podpísané pánom prezidentom, vrátane toho úplne nového vysokoškolského zákona, ale ešte predtým v sobotu bol vo Vatikáne svätý John Henry Newman vyhlásený za učiteľa cirkvi a spolu s Tomášom Akvinským za patrona tých, ktorí sa venujú výchove a vzdelávaniu, predovšetkým v akademickom prostredí. No a John Henry Newman, tak jeho známe ikonické dielo sa volá Idea univerzity a možno poznáte niektoré pasáže z tohto diela, obzvlášť tu, kde hovorí, že keby si mal vybrať medzi univerzitou, kde by študenti prechádzali skúškami z rozličných predmetov, jednoducho nadrtia sa látku, sú vyskúšaní a idú domov, a univerzitou, kde by možno ani neboli skúšky, ale študenti by tam museli bývať, stretávať sa, diskutovať a podobne, tak bez váhania dá prednosť tej druhej, lebo má dojem, že ich viac pripraví do života. A ja mám dojem, že quo vadí slovenské školstvo, no ja mám dojem, že sme čoraz viac na ceste od toho univerzitného modelu, toho Universitas Magistrorum et Scholarium, čo Universitas bolo v pôvodnom význame teda spoločenstvo tých učiteľov a študentov, viac k takému modelu vysokoškolských učilišť. Aj tento nový zákon, ktorý bol teraz schválený a vydaný, tak naozaj prioritizuje také tie, kladie dôraz teda na prax, na špecifikáciu, naozaj na to, aby čoraz menej sú dôležité možno, že aj tie vzťahy a to univerzitné spoločenstvo. Naozaj ide o to, aby tí mladí boli na tej škole čo najkratšie, aby čo najskôr išli do pracovného sektora, čo je z nejakých ekonomických dôvodov pochopiteľné, ale príde mi to krátkozraké. A príde mi to krátkozraké možno, že aj
z dôvodu diskusie, ktorá sa tu dnes už viedla napríklad o demografii, že tí mladí už sa už nemajú ani pomaly kam spoznať. My na univerzite teda, možno väčšina našich študentov už príde naozaj na tie povinné nejaké prednášky, cvičenia, uteká domov, za to môžu aj vlaky zadarmo a ďalšie iné aspekty. A samozrejme majú to videnie niekedy už iba také, ako sa povie, úzkoprse, alebo jednoducho takéto priame, toto a toto mi dajte, naučím sa na skúšku a akoby nič odo mňa nechcite viacej a zdá sa mi, že v tomto žiaľ, možno, že v konečnom dôsledku ich tie vysoké školy teda pripravujú menej do reálneho života a má to z toho dlhodobého hľadiska to nie je na dobrej ceste to naše vysoké školstvo. Ono možno otázka nadväzujúca na toto je, že či školstvo má slúžiť na výchovu ľudských prostriedkov pre priemysel akéhokoľvek druhu, alebo má slúžiť na pozdvihovanie človeka. Poviem vám to slovami stoviek rodičov, s ktorými som ako riaditeľ spojenej školy prišiel do styku a prijímal ich cez tento proces stretnutia. Postupne sami rodičia odkryli to, čo v sebe naozaj majú. Na začiatku bolo naučte ich angličtinu, trochu informatiky, to ostatné nie je nepodstatné. Potom prišli s hĺbším pohľadom a zistili, že no ale chcem, aby aj moje dieťa myslelo, aby bolo vybavené, súce, zručné. Tak sme išli do iných predmetových vzdelávacích oblastí. A napokon tí rodičia objavili Ameriku, pretože to, čo sa im zdalo banálne vysloviť, je, aby ich dieťa prežilo dobrý život. Aby bolo šťastné, aby bolo nielen súce, ale aby z ňou vyrastol dobrý človek, s ktorým je vám dobre s ním. Že to je nielen človek, ktorý obstojí aj v tom zamestnaní, alebo sám vytvára pre svoju kreativitu, schopnosť, zručnosť ako podnikateľ miesta pre druhých ľudí a buduje spoločnosť, ale rodičia si všetci želáme, aby naše deti boli šťastné, aby vyrastli v súcich a dobrých ľudí. To znamená, toto je to zadanie. Je fakt, že je asymetricky plnené na školách, že školy majú na prvom mieste vzdelávať a rodičom vo výchove pomáhať, ale musí to tam byť a musí tam byť tá jednota a tá bola práve taká silnou črtou cirkevných škôl a doma minimálne v tých rozhodujúcich rokoch prvotných etáp rozvoja osobnosti sa najmä vychováva a rodičia pomáhajú svojim deťom pri vzdelávaní. Keď je to takto rozumne usporiadané, tak je nádej na celistvý prístup k človeku ako k osobnosti. Aby bolo splnené to, čo platí od materskej školy po vysokú školu. Ako o tom hovoril kolega, že nie je len o tom mať papier, certifikát, vysvedčenie na nejakej úrovni, ale byť pripravený na život. No, tak. Richard, ty si pôsobil na strednej škole tínedžerov vo veku, tomto máš zhruba aj teraz. A akým spôsobom vnímaš to vzdelávanie na tej strednej škole? V tomto momente viem, že už si dlhšie v parlamente, preto máš pauzu, ale stretávaš sa aj s ďalšími ľuďmi. Stredná škola, výchova alebo príprava na, jak to som povedal, ľudské zdroje. Ja strašne neznášam tento pojem, ale predsa sa používa. Podľa mňa je úplne dehumanizujúce, odporný. Ale teda, že má školstvo vychovávať pre priemysel, pracovnú silu, to je tiež dosť odporný pojem, alebo teda aj tá výchova a toho nie lepšieho človeka, lebo to je tiež zase taký socialistický zase pojem, ale človeka vychovávať, áno, na život. Ja začnem tak humorne. Na gymnáziu, kde som 15 rokov učil, tak teraz je naša najmladšia dcéra prváčka. Takže ona povedala, oci, ešte jedno volebné obdobie musíš byť v parlamente, až potom sa môžeš vrátiť. Pretože za ten čas, čo som v parlamente, tak 3 z našich 4 detí absolvovali toto gymnázium bez mojej prítomnosti, čo pre tie decká je vždy náročné, keď rodič učí tam, kde oni študujú. Keď o tom hovorím, tak je to pre mňa naozaj taká rodina, to
to gymnázium. Ja tam mám stále vlastne zmluvu, som akoby uvoľnený na výkon verejnej funkcie. Ja hovorím, že som na materskej vlastne v tom parlamente a keď skončím, tak že sa tam veľmi rád vrátim. A je to samozrejme to, čo hovoril tuto kolega, pán dekan, že je to spoločenstvo. A ja som tú cirkevnú školu zažíval, ale takisto chodili deti napríklad do materskej školy, ktorá nebola cirkevná, alebo prípadne na iné školy, tak vidím, že je to veľmi dôležité spoločenstvo ľudí, teda človek a vzťahy, ale to platí aj v práci. Že človek nie je len nejaký robot, lebo vidíme, že tie veci, tie pracovné podmienky sa tak, nie že prudko, ja neviem, ako by sme to brutálne, alebo proste enormne menia, že keď dieťa nastúpi v 5 rokoch do materskej škôlky, tak vy ho idete pripravať na niečo, čo bude o 20 rokov. My netušíme. Hej, teraz trocha tápame, že čo s tou AI a roboty a tak ďalej. Nevieme, ale človekom by som povedal charakterným, dobrým, s dobrými vzťahmi. To je potrebné vždy. Firmy, projekty, ktoré prosperujú, sú tam, kde sú ľudia, ktorí sú charakterní, ktorí sú integrálni, ktorí majú dobré vzťahy, ktorí vedia spolupracovať, ktorí vedia komunikovať. Problém je v tom, že toto sa ťažšie merá. Tá matematika, alebo tá písomka, alebo tie kvantá, to sa ľahšie merá. A aj to treba, to je samozrejme. Čiže je to o tom, že či máme odvahu a dôveru v to, že naozaj má význam sa do tej výchovy človeka, do toho človečenstva, do tej ľudskej dôstojnosti, do tých vzťahov pustiť a možno troška viac sa pustiť takého toho pevného, čo sa dá dobre kvantifikovať, čo sa dá zapísať do triednej knihy, čo sa dá vyškrtnúť kolónka a tak ďalej. Čiže určite je to v prospech toho, bez zanedbania aj toho, čo je potrebné. A samozrejme, že ako postupuje ďalej v tom školskom cykle to dieťa na strednú školu, prípadne na vysokú, tak tá špecializácia aj smerom k tomu pracovnému zaradeniu stále nadobúda viac na význame, ale nikdy nestratí na význame to, že je človek so správnym postojom k životu, so s dobrými vzťahmi. Pán dekan, teba sa opýtam a posuniem tú debatu. Keby si mal, a potom páni dostanú tú istú otázku, čarovný prútik lomeno veľké zdroje v školstve dispozícii a podporu premiéra, nebudeme si predstavovať toho aktuálneho, alebo ani minulého, ani budúceho, nemusíme konkretizovať, ale že keby si bol teda ministrom školstva, poznáš vysokoškolské prostredie, čo by bolo tvojimi prvými krokmi, čo by bolo treba zmeniť? Ja si dovolím začať základoškolským prostredím, ak môžem. Totiž predpokladám, že možno aj mnohí z nás dakedy boli na lyžiarskom kurze. A ja som bol na lyžiarskom kurze, prvý deň nám tam samozrejme vás pustia z toho kopca a podľa toho, ako vám to ide, tak vás zaradia do skupiny 1, 2, 3, 4, 5 alebo už koľko. No a ja som bol v nejakej 4 zaradený a počas toho týždňa toho lyžiarskeho kurzu dostal som sa do tej 3. A niektorí sa možno dostali do 2, niektorí, ktorí boli v 2, zase sa dostali do 3 a podobne. A na základe toho, ako im to išlo, tak mali šancu sa nejakým spôsobom posunúť vyššie, nižšie a podobne. Toto na našich základných školách de facto nefunguje. Máte teda v triede pestrú paletu tých žiakov, máte na nejaké učivo, vymyslím si, 6 hodín. Tí šikovní to pochopia za 1 hodinu, prvých zvyšných 5 sa tam už nudia. Potom je ten priemer, kde to možno okolo tých 5 hodín stačí a potom máte niekoľko, ktorí keby ešte možno 2 hodiny sme sa im venovali, tak už by to pochopili, ale už na to nemáme čas, tak im chýbajú tie základy a potom idú do ďalších ročníkov, neprepadáva sa, lebo jednoducho, a potom ja aj keď som teda učil zhodou okolností na základnej škole nejakých povedzme 7-kov, 8-kov, no bolo ich tam viacero takých, ktorým chýbali tie 4-tácké, 5-tácké základy a keďže už sa to nemalo šanca s nimi dobrať, tak sa to ťahalo ďalej. Na vysokej škole máme systém, že keď vám nejde jeden predmet, môžete opakovať jeden predmet. Na našich základných stredných školách to neexistuje. Kvôli jednému predmetu musíte opakovať celý ročník. Tak potom sa vlastne robí to, že tomu žiakovi sa väčšinou nejakým spôsobom pomôže, aby teda nemusel opakovať vôbec. A vieme, že v zahraničí to nie je nutne tak. Myslím, že aj v máji, tuším, na Postoji bol rozhovor s tou slovenskou spisovateľkou, čo žije vo Francúzsku, kde vraví, že niektorí vo Francúzsku sami požiadajú o to, aby opakovali ročník a naopak pomáha sa šikovnejším žiakom, aby do nejakých tých ročníkov, aby nejaké ročníky preskočili. A toto by mohol byť jedno ako keby možno, že z tých riešení.
My tie deti hlavne na tých väčších školách delíme Ačka, Bčka, Cčka, Dčka podľa ABCD alebo kto je z podobnej dediny, tak ich dáme do Bčky spolu alebo podobne. Hoci možno by to mohlo byť takýmto spôsobom rozlíšené. Ja viem, že sú tam problémy, že sa sledujú tie veci, že aby tí šikovnejší pomáhali tým slabším a podobne. O to sa snaží aj pán minister v tomto zákone. Otázka je, že či to je dobrý Tvrdí. spôsob. Tvrdí. A taktiež potom ten generačný rozdiel a podobne. Ale ako teraz v tom novej reforme už fungujeme v tých akoby tie trojročia, respektíve tie bloky, tak možno, že v rámci takýchto nejakých blokov, lebo skutočne teda sa stretávame s tým, že buď teda nemáme ako keby tú možnosť nejakých čiastkových posunov, tým pádom sa neprepadáva ani sa nepreskakuje, jednoducho tí šikovnejší sa dlhšie nudia a tým, ktorí by potrebovali nejak pomôcť, tak to nejde. A poviem teda na ilustráciu, že je to nielen v protiklade s tými lyžiarskymi kurzami, ale tie deti, ktoré hrajú tie počítačové hry, kde nejaký panáčik má preskočiť nejakú priepasť, tak kým to nepreskočíte, nedostanete sa do vyššieho levelu. Ale my robíme to, že kvázi to dieťa ako keby, že skáče cez to nejaké učivo a nepovieme mu, že si preskočil, nepreskočil, povieme mu, no tak na 80% si preskočil, na 20% alebo na koľko dáme mu, hej, teda známku, hoci jemu by naozaj lepšie pasovalo ešte možno pár hodín sa potrapiť, aby sa posunul na vyššiu úroveň. Tieto problémy nemajú domškoláci alebo iné typy škôl, kde to je práve flexibilnejšie. A v tomto by sme sa mali, myslím, inšpirovať v zásade na všetkých stupňov vzdelávania, ale toto by možno bol taký začiatok. Jan Horecký, keď budeš mať nekonečné množstvo zdrojov a podporu premiéra, čo spravíš so slovenským školstvom? Štipnem sa do líca. No, ono to v skutočnosti nie je, že o finančných zdrojoch. Tie pomôžu, ale kebyže v tejto chvíli šupnete 10 miliónov eur na každú jednu školu, tak tá absorpčná schopnosť škôl si s tým poradiť a dobre vynaložiť tie prostriedky je limitovaná. To, čo by sa z toho dalo dobre urobiť, je, že získať osobnosti, ktoré majú výbavu potrebnú na formovanie a inšpirovanie mladých ľudí. Ale to je všetko. To nie je o peniazoch. To je presne o tom, čo som hovoril, len tak sa mi chce hovoriť dlho, zámku tam tie dvere nepustiť vás, kým vám to nepoviem. Na to som tu ja, aby som ťa No, skontroloval. Takže skúsim to veľmi, veľmi zostrohovatieť. Ide o toto, že niečo, ako som vám opísal v tom úvodnom vstupe, začalo. Začalo to dobrou praxou a výsledkami, ktoré boli až na svetovej úrovni, lebo aj také školy tu máme, takých učiteľov a manažérov vzdelávania tu máme. A teraz si predstavte, že to, čo sa tak ťažko presadzuje, skúste si to prosím predstaviť aj v inom odbore, že keď niekto príde s niečím, čo znamená väčšiu námahu, čo znamená síce ťažšiu cestu, ale lepšiu cestu, tak to nefunguje tak, že všetci povedia hurá, ideme do toho, budem sa viacej namáhať. Bola tu reč aj o výchove. Viete, ja som stretol veľa učiteľov, ktorí povedia, čo? To nech si výchova? Mňa nezaujíma, kde to decko je a čo robí a aké je. Ja som si prišiel odučiť svoj dejepis napríklad a to nech si rieši sociálka. Máte aj takých učiteľov, žiaľ Bohu. Potom máte učiteľky, ktoré by dýchali za tie deti. A keď je niečo s maminkou zdravotne, tak by si ich zobrali na Vianoce domov k sebe. A to je veľký rozdiel, lebo doposiaľ nebolo toto vôbec nejako systematizované. Až tej reforme, o ktorej som vám hovoril, z dola 23. boli prvýkrát pomenované tzv. Podporné opatrenia a to, čo celé desiatky rokov nazývame iba individuálny pedagogický prístup. Ale nikdy to nebolo pomenované, že v akých životných situáciách sa dieťa môže ocitnúť a čo je povinná škola poskytnúť tomu dieťaťu. Viete, takže čo by som robil ako minister s neobmedzenými zdrojmi? Predovšetkým tie dobré zmeny, ktoré nastali podľa mňa skoro zázrakom v tom veľmi ťažkom období rokov 22-23 a to zjednotenie, tento obrovský kapitál, tak by som podporoval, počúval, čo tí ľudia potrebujú,
počúval všetkých, nenechal sa akože opiť rožkom a podporoval túto našľapnutú zmenu, prepájal to, otvoril by som reformu stredoškolského kurikula, lebo keď sa budete namáhať na základných školách a stredné školy si pôjdu po svojom, bude tam medzera, tak tí rodičia vám neuveria, keď budú ich deti 7, 8, 9. Povedia si, že no to bol luxus, to bolo pekné, ale my chceme ísť cez tie príjmačky. Moje decko sa musí nadrilovať na nejakom doučovaní, aby sa dostal tam, kde chcem. A keď nebudú vysoké školy pripravovať poslucháčov, budúcich učiteľov spôsobom, ktorý sme ešte poriadne nerozpovedali, len tak načrtli, ako treba učiť v 21. storočí a ako treba v tejto oveľa zložitejšej, rádovo zložitejšej dobe, ktorá sa úplne zmenila čo do vzdelávacej cesty. Tá je úplne radikálne iná, ako bola moja. A viem to vysvetliť neskôr. Okolo 9. večer. To, čo treba robiť teda je to, čo sa začalo podporovať. Čo tí ľudia potrebujú na to, koncentrovať tých, ktorí vedia to urobiť. Viete, čo oni urobili? Poviem vám ešte jeden príklad. Vznikli tzv. Regionálne centra podpory učiteľov. Hoci ja som veľký nadšenec, tak som pocitil skepsu, keď sme toto vymýšľali. Pretože to regionálne centrum podpory učiteľov znamená toto. Máte riaditeľku, ktorá má, povedzme, 50 učiteľov. A z nich len zopár sú tí lídri, tí, na ktorých je zavesených veľa funkcií, ktorí ťahajú celú školu. A tá riaditeľka teraz urobí takúto vec, takúto dohodu s nimi. Hoci ťa potrebujem a chcela by som ťa naklonovať, povie tej učiteľke, dám ti len polovičný úväzok. A ty budeš tú druhú polovicu úväzku sa deliť o to rodinné striebro našej školy, o svoje najlepšie know-how s okolitými školami, ktoré sú veľmi často nazerané ako konkurencia. Toto tí učitelia urobili. Takú úroveň šlachetnosti a štátnickosti, ktorú som široko ďaleko nevidel medzi politikmi. Takže toto podporovať, dať im všetko, čo potrebujú na to, aby sme urobili pre potrebnú zmenu, prepojiť ju, otvoriť kurikulárnu reformu na strednej škole, prepojiť ju s prípravou na vysoké školy a celý ten komplex sme pripravovali aj zákonom o celoživotnom vzdelávaní jednoducho uviesť do života ľudí, končiať s individuálnymi vzdelávacími účtami, aby si ľudia, aby sme sa posunuli na Slovensku k vyššej kvalite. Zakončím ešte takouto vecou. Boli ste niekto vo Švajčiarsku alebo neviem, Anglicku, Nemecku, v krajinách, ktoré dlhodobo budovali svoje služby, svoj priemysel, svoje školy, čokoľvek. Keď sa staďa vrátime, máme pocit, že jak to, že tam tie veci fungujú? Od remeselníkov po univerzitných profesorov, lekárov a tak ďalej. Prečo to u nás nie? Myslíte, že máme blbé zákony? Alebo že čím to je? Máme iný vzduch, iné gény? Samozrejme, že je to kvalitou ľudí a schopnosťou robiť tú službu každý z nás tam, kde je. A títo ľudia neprišli tam s padákom ako imigranti všetci, alebo neviem, ako sa tam ocitli. Vyrástli v rodinách a školách. To je to, o čom sa tu bavíme. Ale tie deti rastú 20 rokov. Richard, neobmedzené zdroje a 3 riešenia pre slovenské školstvo. Super, ja som chcel poprosiť o 2, takže 3 viem povedať, určite rád využijem. Prvá vec, ja by som využil určite tie peniaze, ja si myslím, že individuálny prístup a tá rozhodnosť tých učiteľov, ako hovoril Janko, je dôležitá, ale štatisticky platí, že talent ide za peniazmi a proste jednoducho v dnešnej dobe firmy, podniky zápasia o zamestnancov. Keď si ho chcete udržať, keď ho chcete pretiahnuť z inej firmy, keď ho chcete získať, tak mu proste ponúknete samozrejme plat, mzdu, ktorá je poriadna, ale aj kopec bonusov. Ja to vidím, napríklad naše deti už skončili vysokú školu, pracujú, aké dostávajú rôzne bonusy, o ktorých sa učiteľom môže len snímať. Pritom učiteľstvo je jeden z najnáročnejších úloh. Treba povedať, že toto nehovorím ako odborár. Že ja nebojujem za učiteľov ako zamestnancov. Ja to hovorím ako rodič. Lebo ja chcem, aby tam boli tí najkvalitnejší ľudia, akí sú dostupní, aby trávili čas s našimi deťmi, aby ich inšpirovali, aby boli aj samozrejme osobnosti charakterné, aby to neboli nejakí patologickí ľudia. A toto naozaj z veľkej časti sa dá urobiť peniazmi nie v tom zmysle, že
všetko si zaplatíte, ale zväčšíte výber. Dneska, v Bratislave je to jasné, je obrovský problém vôbec mať nejakého učiteľa, učia bakalári alebo dokonca ešte študenti, lebo musí tá matematika, fyzika byť, ale nie je učiteľ. Čiže zvýšiť konkurenciu, zvýšiť kvalitu, ale nedať to len do mzdy, ale aj do zlepšenia profesionality, nebudem to všetko rozoberať, podpora v pracovnom, v osobnom živote, aby naozaj ten učiteľ si povedal, nemusím riešiť, nemusím po obede robiť inštruktora v autoškole, aby som si privyrobil, ale ja naozaj, ma to baví a ja sa tomu môžem venovať, nemusím riešiť peniaze. Keď si teda začal s takým idealistickým, že peniaze by bolo, koľko by sme potrebovali, hej? Druhá vec, ktorá som tak rozmýšľal nad tým je, nazval by som ho jednoduchým krásnym slovom Slovensko. Ja keby som už mal tých učiteľov, tak keby nejaký učiteľ som zistil, že hovorí zle o Slovensku, ja by som ho vyhodil. Chcel by som reformu zákonníka práce a takéto flexibilitu, si dobre zaplatený, ty nebudeš ohovárať vlastnú krajinu, budeš pracovať, budeš tie deti viesť k tomu, že toto je ich vlast a zadal by som na základných, možno už aj škôlkach, na základných, na stredných, na vysokých školách dlhodobý projekt Slovensko. Všetci budeme rozmýšľať nad tým, čo urobiť z tejto krajiny, zo Slovenska, aby to bola poriadna krajina, ktorú máme radi, chceme tu zostať, chceme ju budovať. A ja si myslím, že pri toľkých hlavách a mladých nerutinnom rozmýšľaní slobodnom by sa toľko dobrých vecí našlo v spolupráci s tými učiteľmi. Aj pre nich by to bolo možno práca navyše. Tak nech majú o 2 hodiny menej úväzok, keď máme teda peniazy dosť. Najali by sme ďalších. A skutočne to Slovensko je potrebné posunúť dopredu a školstvo je podľa mňa v tom absolútne kľúčové. Jednak, že vychová pozitívny vzťah ku svojej krajine, jednak, že to ja mám niečo vymysleť, aby Slovensko išlo dopredu, nie že tam oni, len to oni, tam hore, ale ja, my a spolu. A možno tretiu vec, ktorú by som napríklad povedal, že skúsim takú možno, mnohé by sa dali povedať také klišé, ale že ja by som skrátil školský cyklus. Jednak pozrieme sa na to takto. Na Slovensku máme problém s zamestnancami. Boli tu diskusie o tom, ako imigrácia, musíme zavolať odinakadiaľ z iných krajín, proste zamestnancov. Nemyslím tým, že keď niekto chce študovať, nech študuje aj do 30-ky, aj do 40-ky, ale napríklad otázka je, vieme niečo robiť s 9. ročníkom? Však máme v zásade už od 5 rokov povinne. Ďalšia vec, musia mať všetci magistra alebo inžiniera nutne, no tak nech sú kvalitní bakalári. Znova, nebrániť niekomu, keď chce byť inžinier, doktor, PhD, neviem čo, docent, nech sa páči. Ale tam by som išiel na kvalitu. Máš na to tvrdé podmienky, si hlavička, patríš k elite, naozaj na to máš, tak do teba sa oplatí investovať, poďme ďalej do toho, ale všeobecne by som nedával by som peniaze do lacného alebo povrchného vzdelávania alebo len titulov, ale aby naozaj bola kvalita a tí, ktorí proste keby tam tak prokrastinujú v rámci tých škôl, tak vieš čo, treba pracovať, nech sa páči, pozývame ťa, máme veľmi dobre kvalitné miesta, poď. Ďakujem veľmi pekne, máme ešte asi 15 minút a prichádza čas na diskusiu s publikom. Nech sa páči, keď tak ruky hore vás poprosím, vidím 1, 2, 3, aj poradie si pamätám, poprosím asistenciu, mikrofón, aby. Dobrý večer, prajem, Maroš Borza. Tento summit pomenoval veľa vecí, ktoré môžu ovplyvniť jednak štát, jednak vzdelávanie. A jedna z tých vecí zaznela aj pri jednom okrúhlom stôle. Bola to woke ideológia, ktorá sa tlačí dopredu hlavne v štátoch západnej Európy. Mali sme tu zástupcov zo Španielska, z Francúzska, z USA, ktorí pomenovali, ako táto ideológia woke ovplyvňuje výchovu a vzdelávanie detí v ich štátoch. Chcem sa opýtať, ako zabrániť, aby táto ideológia woke prenikla a bola zaradená do nášho výchovno-vzdelávacieho systému. Ďakujem veľmi pekne. V podstate 20 rokov tomuto som čelil v tých pozíciách, čo Tomáš vymenoval, tak poviem niečo z toho. Dobrá správa je, že viete, čo je najkonzervatívnejšia entita na svete, ak poviete možno cirkev a po cirkvi? Veda. Veda je úplne, že konzervatívny jav. Preto, lebo vedci sú prirodzene skeptickí k tomu, čo príde nové, musia to overiť, dokázať,
experimentálne, teoreticky testovať a stále zlepšovať. Veda je naozaj motor pokroku a to je aj konzervativizmus. A hodnoty, o ktorých sa tu bavíme, hodnoty, ktoré nazývame alebo sú konzistentné s kresťanskou demokraciou, tak tieto hodnoty sú v maximálnom súlade s vedou a woke je úplne nevedecká záležitosť, ktorá je v priamom rozpore s viacerými vecami. Je to akoby ovocie takého, že mám nárok na svoj názor a názor povýšim na subjektívnu pravdu. Viete, nič iné ako názor nemáme. Tie kroky, ktoré robíme ku pravde, to sú kultivované názory. Mám nejaký názor, to je prvý krok. Žiaľ Bohu, pre mnohých ľudí je posledný. Že už nekračujú ďalej a nemajú to vedecké nastavenie. Čiže možno z toho, poviem to explicitne, ak vám to nevyplýva implicitne z mojich slov, to, že chceme v škole pracovať s poctivosťou a úctou k pravde, to znamená na vedeckých základoch s hodnotovým rámcom, je odpoveď. Ako nadrobné sa dá premeniť, ale aj minimálne Rišo sa chce vyjadriť. Čiže toto je tá odpoveď, že v škole nemá miesto nejaká experimentálna ideológia. A to, čo je v čase osvedčené, to má miesto v škole. Škola musí byť prirodzene konzervatívna, pretože tam máte rôznych rodičov a konsenzus, keď je niečo, na čom sa zhodneme, tak býva konzervatívny, pretože odreže všetky extrémy. A už som to dnes raz povedal. 40 rokov za bývalého režimu, tak sme mali nosnú ideológiu v škole. Tu sme odoperovali ako nádor po 89., ale ostala tam diera. Proste neprišiel ani pokus tejto spoločnosti urobiť konsenzus, že čo vytvárajú si o školy a komunity samostatne lokálne. Ja len krátko. Hovoríme o ideológii a Slovenská ústava začína, že Slovenská republika sa neviaže na žiadnu ideológiu. Pre mňa moja pracovná definícia, že ideológia je presvedčenie bez lásky k pravde. To súvisí s tým, čo hovoril Janko. Preto ja to hovorím takto. Žiadna ideológia ani woke nemá miesto. Ak niekto chce mať náboženskú výchovu, môže si slobodne podľa ústavy zvoliť napríklad cirkevnú školu a tam je to voľba rodičov. Takže prípadne by som poradil takýmto moderantom, že nech si založia nejaké woke školy a keď tam niekto chce vyslovene do takejto ideologickej, nevedeckej školy dávať deti, nech sa páči, ale nech s takou ideológiou nezaťažujú všetky ostatné deti a nevnúcujú ich či na štátnych alebo iných školách. Čiže odmietnú to ako ideológiu a baviť sa v tom duchu. To už povedal Janko. Ja predtým, ako dám slovo ďalšiemu diskutujúcemu, mám jednu poznámku a jednu pozitívnu správu, že ale tá pointa bola, že ale v tej Amerike sa to stalo, že tie univerzity tam prelezené sú takýmito vecami a aj na Slovensku máme gender studies, pán dekan sa môže vyjadriť, ak u vás sú tiež, dúfam, že nie. A druhá ale pozitívna poznámka je, že my sme tu prijali novelu ústavy nedávno, v ktorej sa posilnili práva rodičov, čiže tam sme na tom oveľa lepšie a takáto bola v úvodzovkách zbytočná, že aj toto tam máme trošku zlepšené. Pán dekan, máte gender studies, čiže rodové štúdia u vás? Nemáme. Je pokrokový. Bohužiaľ, alebo chvála Bohu, poviem tak. Takto, univerzita vo svojej podstate aj od tých stredovekých začiatkov, kedy de facto všetky univerzity boli katolícke, alebo drvivá väčšina, tak sa vždy vyznačovala otvorenosťou. Otvorenosťou to znamená, že tam bola naozaj, to bolo miesto pre diskusiu, pre dišputu, ale s hľadaním tej pravdy. A v tomto smere áno, aj my, hoci sme katolícka univerzita a máme jasné smerovanie, máme dokonca aj nejaké normy, ktorými sme viazaní v zmysle cirkevnoprávnych noriem. A samozrejme našu univerzitu vyhľadávajú predovšetkým ľudia, ktorí majú blízko k jej charakteru. Tak sme otvorení, slobodní, dá sa o nás viesť teda naozaj diskusia na vedeckej úrovni. Problém, čo je tam na západe, je to, že tam už dochádza až takej
parodizácii tej slobody, respektíve práve k tomu opaku, že tam, keď niekto príde, poznáme tie prípady nejakých možno profesorov, ktorý možno, že bol aj, ja neviem, možno, že aj matematik alebo fyzik, ale vyjadril sa nejakým spôsobom pro-life, tak už tam boli nejakí protestujúci, že takýto človek by ani nemal mať miesto na univerzite, hoci ani o tej téme nešiel hovoriť. Ale a o čo viac, keby aj o tej téme išiel hovoriť, ale jednoducho už sa to stalo neslobodným prostredím, tak našťastie ako tu na Slovensku sem tam dobre sú možno na niektorých univerzitách isté typy výstrelov z nejakých možno študentských organizácií alebo niečo podobne, ale myslím si, že v tomto sme ešte na tom, chvála Bohu, dosť dobré a na Katolíckej univerzite v Ružomberku, kde inde by sme mali byť takým ostrovom tej slobody. Nie je filozofická fakulta ako filozofická fakulta, že povedzme si, v Bratislavskej máme dúhové zástavy stále vyvesené pri tých kadejakých sviatkoch a ja ťa trošku ten optimizmus, čiže keď chcete dobrú filozofickú fakultu, treba na Ružomberskú univerzitu, lebo v Bratislave na Univerzite Komenského aj učitelia sa stretávajú, budúci učitelia stretávajú a majú možnosť študovať rodové štúdia v rámci svojho štúdia pedagogického. Takže už to naozaj, pretože univerzity majú slobodu si dať akreditovať svoj program a do ňoho si napísať, nepoviem, že úplne čokoľvek, ale veľmi široko. Nech sa páči ďalšia otázka. Ja som sa chcel spýtať na ten Druckerov zákon. Mne to pripomína tú rozprávku predo mnou hmla, za mnou hmla. Nejaká informácia, potom sa zrazu zmenila a napríklad ja hovorím, nie som priamo v školstve, nie som špecialista na legislatívu, ja som bral to, čo som videl v novinách a tak ďalej. Bol deň otvorených dverí 31. augusta, bol som na hrade, rozprával som sa s Druckerom, všetci klamú, ja mám pravdu a je to takto. A že by mal pravdu? A potom ukázal, zase tam je niečo iné. A ešte zase iné. A potom z jednému biskupovi povedal to druhému, to tretiemu, to a tak ďalej. Poštvali jedného proti sebe a tak ďalej. A otázka je taká, jak keby človek mal matriošku, že má matriošku otvoriť, nie je ďalšia, nie je ďalšia, ešte ďalšia. A to tak vyskakuje, jak takí čertíci, alebo jak také červíky z takej plechovky. A ja som najprv si myslel, že ide o zničenie školstva, že ide o šetrenie peňazí, potom, že ide o zničenie školstva, napokon vysvetlilo, že ide o ideológiu inklúzie a že čo všetko sa tam ešte skrýva, čo ešte my, laici, ktorí nie sme špecialisti, nie sme v parlamente, čo ešte je tam ukryté ďalšie, aké ďalšie trojské kone, ktoré sa ukážu možno po rokoch a vystrčia jak takí kostlivci v skrini, že aha, toto ešte na vás máme nachystané. Že čo všetko od toho čakať, lebo myslím si, že vy dvaja ste práve najviac asi kompetentní tým, že ste v parlamente a že sa na to špecializujete. Najviac ste asi kompetentní, že čo všetko sa tam ešte skrýva, čo nás ešte čaká a tak ďalej. Takže to je moja otázka. Ďakujem. Ja len na objasnenie, že ako to vyzeralo v parlamente, že my sme veľakrát nemali ani oveľa viacej informácií ako bežne dostupní ľudia z médií alebo z internetu. Pán minister Drucker nepredstavil jeden zákon, ale 7 zákonov. Ku všetkým bola jedna rozprava, to som ešte nikdy za 14 rokov nezažil v parlamente a úvodné slovo trvalo 14 minút, to znamená vysvetleniu každého toho zákona, ktorý bol mimoriadne rozsiahlý, venoval pán minister 2 minúty. Čiže ani my sme do toho nevstupovali s nejakým bohvie jasným prehľadom, navyše, ako si správne povedal, sa to skokmi menilo počas toho procesu. Janko. No už keby tých 676 zmien plus 3 nové zákony, všetko boli dobré veci, aj tak je to úplne zle. Predstavte si, že každý rok by vám menili dopravné predpisy v desiatkách, stovkách zmien. Tento rok by ste mali prednosť, keď idete zľava, budúci rok, keď idete sprava. Proste, keď máte fabriku, vediete ľudí a niekto vám prinesie, že viete čo, pred rokom sme prešli na elektromobilitu, ale teraz tu mám 300 zmien, tie linky, čo máte, budú robiť dízlové motory. To nebude fungovať. Každý rok som robil školenie, aj funkčné školenie riaditeľov a hovoril im, počujte, najlepšie dostupné riešenie je to takto. Podľa zákona to musíme robiť takto, preto a preto. Počúvali, snažili sa, prepisovali poriadky, školský, pracovný, interný, mzdový, všetky možné. A o rok prišli na školenie a povedal som im, počujte, najlepšie dostupné riešenie a zákon hovorí, budeme to robiť nie tak, ako som vám hovoril pred rokom, ale inak, takto. Zase išli jedného dňa si povedali, a čo sme tu my za blbých? Že zákon je vyprázdnený. Pohľad na ministerstvo je dehonestujúci. A to je tragédia. Ak ľudia nebudú veriť inštitúciám, ak to, čo má byť lokomotíva, má potiahnuť spoločnosť dopredu, tak hádže polena pod nohy je zle.
A toto je len o kvantite, o tom, že sa prehlúšilo niečo, čo ste zasadili, ešte to poriadne nevyrastlo a už ste tam poslali hlbokú orbu a nasadili niečo nové. Takto sa nedá hospodáriť. A čo sú tie našlapné miny, na ktoré sa pýtate? No tak napríklad v tom humbuku možno zaniklo niekomu, že sa mení civilizačná paradigma. Nie rodič, štát podľa nových úprav rozhoduje, čo sa bude diať s deckom už od 3 rokov jeho života. Toto proste je chore, to nie je v poriadku. S tým, že my, tvorcovia dokumentov, vieme lepšie ako rodič. Poznáte to z rodiny? Sám som sa pozeral už na nebohého môjho brata a nesúhlasil som s tým, ako to vedie so svojimi chlapcami, mojimi synovcami. A čo som urobil ako brat, ako strýko? Ponúkal som pomoc, ale som sa do toho nevareškoval. To nie sú moje deti. Čo nám hovoria, už som aj starý otec, že nechajte žiť tých dospelých mladých. To už nie je tvoja úloha. Som tam, som pripravený platiť za ich chyby. Ako dať zo svojho čas, všetko. Ale už to nie je moja úloha. A je to úloha štátu, aby sa pozeral, že niektorí rodičia idú inak. Samozrejme, po hranice tomu, že sa dieťaťu ubližuje, tak tam treba zakročiť. Ale ak si nechcete tie deti im zobrať a osvojiť, tak na to nesiahajte. Pomôžte tým rodičom. Chcete zmeniť, konkrétne poviem, situáciu v osadách, romských, tak to nezmení 3-ročné dieťa, že sa vráti a tam Vajdovi povie, musíme inak. Ne? Vy musíte robiť s rodičmi, tak ako to hovoria skúsenosti tam, kde to funguje a po celom svete. Mohol by som ešte dlho hovoriť o tých našlapných minách, je tam naozaj veľa. Áno, ja by som len dodal k tomu, že to, čo povedal Janko, tak mňa teda tiež najviac trápi z toho to, že tu sa mení tá paradigma, ktorá odporuje ústave, že zrazu štát bude rozhodovať o deťoch. Ale to je nepripustné podľa ústavy. Maximálne, keď je tam patológia, tak súd môže o tom rozhodnúť, ale nie je zákon, nie je úradník ministerský. A v 3 konkrétnych prípadoch. Povinne deti od 3 rokov do škôlky, menili sa okolnosti, ale vlastne ten princíp tam zostal. Druhá vec, rodič nemôže slobodne vyberať, ktorá škola je najlepšia pre jeho dieťa. Najlepšia bude tá najbližšia. A tretí dôvod je napríklad obmedzovanie domáceho, alebo tretí prípad je obmedzovanie domáceho vzdelávania, kde tým rodičom, ktorých je úplne malé promile a robia tú obdivuhodnú činnosť, tak štát to maximálne komplikuje, lebo v zásade na ministerstve je názor, že rodičia majú odovzdať deti do školy a čo majú mudrovať. A to my absolútne odmietame. Komunistov sme mali z ministerstva dať preč a nových marxistov nepustiť. Pán minister, ešte si chcel nejaký dovetok, ale dáme poslednú otázku, budeme musieť končiť. Krátky dovetok kvôli vašej otázke. Tak pozrite, začali sme tým, že po 89. mohli vzniknúť znovu cirkevné školy a súkromné školy a aj rôzne iné formy vzdelávania. A táto lavína zákonov chce akoby zakonzervovať status quo, že najlepšia škola je najbližšia škola tak, ako je. Viete, jedného dňa nech to tak bude. A vtedy by som bol šťastný, keby najlepšia škola pre dieťa bola najbližšia, tam, kde sa môže hrať, kde býva. Ale dnes to tak nie je. My dnes potrebujeme v tom podfinancovanom, poddimenzovanom školstve ďalšie zdroje. A to sú čistí prispievateľia do systému. Prispievateľia, nie odoberatelia. Cirkevné a súkromné školy a ich zriaďovatelia a iné formy vzdelávania. Oni priniesli tie potrebné inovácie a zmeny. A keď toto odrežeme, keď zabijete sliepku, ktorá znáša zlaté vajcia a nakrmíte sa jej mesom, tak je koniec. O rok bude horšie. Ďakujem, ešte som videl jednu ruku. Teraz neviem, myslím, že by ste boli predtým. Nech sa páči mikrofón a budeme musieť žiaľ kvôli času končiť. Ladislav Jabčo. Padla tu taká zmienka o tom, že vlastne netušíme o tom, čo by sa malo v priebehu nejakých 15-20 rokov vzdelávať, o čom by teda malo byť to vzdelávanie do budúcna. Ale existujú nejaké štatistiky, čo si manažeri ľudských zdrojov myslia, že čo budú potrebovať v budúcnosti. A vlastne už dosť dlho, akoby je to téma, že budú potrebovať vedieť kriticky myslieť. Áno? Takže tá moja otázka teraz znie k tomu, že je nejaký mechanizmus alebo niečo v rámci školstva, ktoré by zapracovávalo do kurikula, teda, že chceme naučiť deti kriticky myslieť, lebo aj absolventi Harvardu hovoria, že chceli nás naučiť kriticky myslieť, ale v skutočnosti nám povedali, čo máme hovoriť a čo si myslieť máme. Ja by som bol rád, keby sme začali myslieť a učiť deti myslieť, takže nech sa páči.
Kriticky myslieť znamená proste myslieť. Keď ja som bol žiak, už som vám to hovoril, že sme mali iné cesty a vy tiež podľa farby vlasov, že vtedy bolo výsledkom môjho žiackého a nado mnou učiteľského úsilia, že som sa dopracoval k nejakému výsledku. Po tej ceste som musel použiť na vysokej škole logaritmické pravidko, tabulky na strednej, na základnej atlasy, encyklopédia a tak ďalej. Moja cesta bola dať si tieto veci dokopy a dopracovať sa k výsledku. Dnes žiak zadá prompt a má akýkoľvek výsledok, ešte aj čo si má o tom myslieť, má to okamžite. To znamená, že on ani nevie, čo si prečítal na displeji. Či tam má byť 3 nuly viac alebo menej. A toto je to, že ho dnešná akoby bohatosť prostriedkov obrala o tú blahodárnu nutnosť kráčať po tej ceste. Že on príde na hotové, chápete? Čiže to, že preto hovorím, že je to pravda, to nie je nejaký modný výmysel, že sa musí zmeniť tá vzdelávacia cesta, ktorá teraz znamená nové formy zadaní tak, aby to nebolo, že otázka, ku ktorej príde odpoveď ako údaj. Dnes máme údajov okamžite. Viac ako ich spracujeme, pentabajty údajov. To, čo potrebujeme, je dávať ich do súvisu tie údaje a vedel by som vám povedať pár pekných príkladov, ako som to aj robil a ako to robia na školách, kde to funguje. Lebo toto existuje. Ale to je to, o čom som hovoril i na začiatku, že toto treba podporovať. Aj tými peniazmi, metodikou, aby ten učiteľ bol líder v tom vzdelávaní a dostal podporu. Takéto zadania, pomoc tých ľudí, ktorí toto vedia urobiť, ktorí vedia tej triede naprogramovať tú situáciu tých vzdelávacích ciest tak, že sa môžu spolu učiť šikovné deti, úplne že talentované, deti, ktoré sú bežné čo do výkonnosti, aj deti, ktoré sú ťahané. Lebo vy ich nemusíte rozdielovať. Dá sa selektovať podľa výkonu. Dá sa individuálne pristúpať pri kolektívnom vzdelávaní. A to ešte aj v tej novej vzdelávacej podobe, ktorá nemôže obísť myslenie. Že netestujem len ťukanie do klávesnice a schopnosť prečítať si to z monitoru, ale že keď nemôže to obísť jeho mozog. To vieme robiť. Tieto zákony to neriešia. Ja som včera bol na konzervatívnej právnickej konferencii na právnickej fakulte a keď skončila, tak som sa vybral peši na vlakovú stanicu na vlak. Niektorí sa čudovali, prečo nie je električkou, hovorím, lebo stále sedím a stále sa vozím. Začal som priberať, odkedy som všade začal chodiť autom. Auto je super, ale keď chodíte stále len autom a nikdy nechodíte, no tak to nie je dobre. A ak hovoríme o tom kritickom myslení, máme tu super veci, ktoré sa rozvíjajú, teraz najnovšie je to umelá inteligencia. Myslím si, že v školách sa potrebujeme naučiť zmierov a správne používať tie veci. Nie nahradiť prirodzenú inteligenciu, vlastné rozmýšľanie tým, že všetko prebijeme mobilmi, počítačmi, umelou inteligenciou, robotmi. Správne. Áno, je to dobrá vec, používajme to, ale nezabudnime aj na vlastné rozmýšľanie a to v školách podľa mňa učitelia dokážu. Pán dekan, učíte študentov, prosím, myslieť? Pevne verím, že áno, ale verím, že by sa to dalo ešte zlepšiť. A keďže sme na konzervatívnom samite, tak myslím si, že na mieste je naozaj ten obozretný prístup k novinkám, predovšetkým tým technologickým. A nebáť sa čerpať z bohatstva tej tradície, obzvlášť, ktorú máme v katolíckej cirkvi, ale našej civilizačnej, postaviť sa na tie plecia obrov. Ja tu vidím riaditeľa kolegia Antona Neuwirta, ktorí sa k tomuto programu práve hlásia, aj teda základná škola Citadela, ale to aj spolu zakladateľ základnej školy Libellus. Máme príklady škôl, ktoré sa dali na nejakú cestu práve vychádzajúc z bohatstva tej našej tradície, z toho obozretného prístupu k tým novinkám a myslím si, že to môžu byť istou inšpiráciou a preto širšie spektrum, pretože za nich hovoria a nielen za tieto ako keby tento nový taký ako keby znovu zrodenie toho klasického vzdelávania, ale práve za tú tradíciu, ktorá vychovala mnohých kriticky zmýšľajúcich ľudí, že toto je jedna z ciest. Naozaj, pretože dnes už to vidíme aj na tých SMS-kách, ktoré mladí píšu, že už nevedia už ani mail vám nevedia slušný poslať. A pokiaľ ako nebudeme s nimi trénovať naozaj to, že poviem to tak, že si sadnú a niečo zrozumiteľne napíšu, ale najprv sa musia niečo naučiť, zrozumiteľne napíšu a potom to odprezentujú.
a že im dáme teda takúto možnosť, tak sa nenaučia kriticky myslieť. Predpokladám, že z toho, že toto a toto sa naučte a bude písomka, nie celkom to akože zaberá. Takže myslím, že máme pozitívne príklady a máme perspektívu, aby sa to podarilo. Zakončím tak optimisticky. S príkladom k návratu k tradičným veciam, ja by som doplnil pero a papier je tiež dôležitá vec. Pozor na bránu do pekla, tam je všeličo, aj pred deťmi chránime, že? Tak veľmi pekne chcem poďakovať, aj keď sme to natiahli trošku čas, mojim vzácnym hosťom Jan Horecký, Richard Vašečka, Štefan Samuel Mahúc. A prajem pekný večer. Tomu som chcel aj ja poďakovať za nás organizátorov konzervatívneho samitu. Ďakujem všetkým, ktorí ste vydržali až doteraz v štúrovom salóne. Toto bola posledná diskusia v tomto priestore. Nasledujúci panel už bude prebiehať iba v sieni ústavy, pretože tento priestor potrebujeme prichystať na recepciu, ktorá bude potom neskôr. Takže vás prosím, aby ste sa rozlúčili s týmto priestorom tak, ako ho poznáte doteraz a potom sa nebali vrátiť, keď bude teda obnovený a nastajlovaný, tak aby sme sa tu vedeli zase rozprávať spolu všetci. Ďakujem ešte raz a majte pekný večer.